Želal by som si úprimne rozprávať o šťastných a veselých Vianociach, ale bolo by to trochu povrchné. Tie Vianoce z môjho pohľadu začínajú byť v tej svojej najvnútornejšej podstate. Rok za rokom prázdnejšie a pličie, čo pramení z obrovského pokrytectva a pretvárky. Viete, nie je možné donekonečna zatvárať oči pred takými zverstvami, ako sú tisíce mŕtvych ľudí, ako sú jatky okolo nás vo svete. Zabíjania, vraždenia, popravy ľudí, ktorí sa nemajú ako brániť, napríklad v Gaze. A z tých, konkrétne tam, 20 tisíc ľudí tvoria polovicu detí. Momentálne sa rozbehli komentáre o vyčinianí netvora, alebo teda nejakého psychopata v Prahe, ktorý strieľal. Boli to takisto obete, ktoré nemali absolútne žiadnu šancu sa brániť. Ale tu treba dôrazne upozorniť, že toto monštrum je stvorené z donekonečna sa opakujúcich publikovaní filmov o Hitlerovi. Toto monštrum je dennodenným spoločníkom domácnosti prostredníctvom stupidných seriálov filmového priemyslu a samozrejme aj hier, pri ktorých sedia ich fanúšikovia dennodenne a produkujú nekonečnú záplavu násilia. Toto monštrum v žiadnom prípade nie je iba jedna osoba v Prahe alebo v Bratislave alebo niekde vo svete. Nech sa príjmu akékoľvek represívne opatrenia, nikdy nevyriešia, nie sú schopné vyriešiť tú skutočnú podstatu a teda príčinu. A to vie, že predovšetkým korporátne médiá sa tu už minimálne 30 rokov ako hyeny živia kultom smrti, pokrytectvom, negatívnou energiou, zabíjaním, šírením strachu, napríklad aj strachu z tej neexistujúcej pandémie, čo všetko vedie k zavádzaniu čoho iného ako policajných štátov. Tým všetkým už nainfikovali taký obrovský počet ľudí a zasiali tak priepasnú nevraživosť, že minimálne niekoľko generácií, niekoľko nasledujúcich generácií sa bude navzájom nenávidieť. A toto je to skutočné a to najväčšie monštrum spomedzi ľudí, ktorí sú už mimoriadne znecitlivení, stratili úctu k životu, stratili úctu k samým sebe. A preto sa budú stále častejšie objavovať takí, čo nebudú mať absolútne žiaden súcit, ani najmenší problém vraždiť aj s vidinou mediálnej slávy v týchto korporátnych médiách, ale napokon aj na sociálnych sieťach, čo je dnes veľký trend. Otočme list. Dovolte mi ešte niekoľko slov k poslednej knihe. My sme sa zo všetkých síl naozaj snažili maximálne vyhovieť obrovskému záujmu čitateľov o titul, ktorý sme napísali s profesorom Stanekom, kniha Nevedomosti. Tá sa v náklade tisícov kusov extrémne rýchlo vypredala a pred Vianocami už nie je na Slovensku nikde dostupná. Ja si myslím, že toto svedčí o mnohom a v plnej nahote sa zároveň odhaľuje aj to, že monopolné dohody distribúcie ako napríklad Ikar a Pantarej, ktoré nakazili, doslova infikovali tou ideologickou pandémiou knižný trh na Slovensku, sú bezzubé a tak ako je impotentná tá ideológia bielých golierov v ich vlastníckych štruktúrach. Títo, musím to tak povedať, že prízemní, hlúpi, povrchní ľudia si ani len neuvedomujú, že vo výsledku na svojou diskrimináciou v obchodnej súťaži nedokázali zlikvidovať, ale odhalili iba to, čo už mnohí vedia, a to je to, že oni svojimi zákazníkmi a čitateľmi hlboko pohrdajú, pretože oni si osobujú právo rozhodovať za nich, rozhodovať za vás, čo môžete a máte čítať a čo v žiadnom prípade nie. My budeme pochopiteľne pokračovať aj po Vianociach a po Novom roku, aby sa k vám táto kniha... Ja som o tom hlboko presvedčený, že kniha komplexných súvislostí o podstate štruktúry moci dostala. A koncom januára s profesorom Stanekom prídeme na autogramiady do Trenčína, Nitry, Banskej Bystrice a do Košíc. Ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem vám za
obrovskú priazeň, v tomto prípade teda aj v mene profesora Staneka vám želám príjemné chvíle s knihou, o ktorej sme presvedčení, že ponúka ucelený pohľad k lepšiemu fungovaniu sveta. Naším úprimným zámerom je, aby sa tento odkaz vo fľaši dostal k čo najviac ľuďom a aj v budúcnosti prispel k zásadným zmenám, bez ktorých si myslím, že nemôžeme prežiť. Vidíme sa.